Studienka je malá obec ležiaca na záhori v centrálnej časti Borskej nížiny 15 kilometrov severovýchodne od Malaciek. Obec sa rozprestiera na ploche 1563 hektárov, leží v nadmorskej výške 203 metrov a má viac ako 1620 obyvateľov. Z geologického hľadiska obec leží v časti Borskej nížiny, nazývanej Záhorská nížina, ktorá je súčasťou Viedenskej panvy a má rozlohu 1636 štvorcových kilometrov. Medzi Studienkou a Borským Mikulášom sa rozprestierala Kšarská pahorkatina, ktorá je najvyššie položenou časťou Záhorskej nížiny s nadmorskou výškou 140 až 300 metrov. Viaceré zdroje považujú za prvú písomnú zmienku o našej obci rok 1392 pod názvom Ivanus Falua. Podľa Žigmundovej dodačnej listiny z roku 1392, opisujúcej majetky prináležiace gradu Holíč, sa hranica holíčského dištriktu končila Lakšárskou Novou Vsou a Laksár. Prekvapením alebo zatiaľ záhadou je, že patentná listina nitrianskej kapituly opisujúca obce prináležiace holíčskému dištriktu je dosť podstatne odlišná od Žigmundovej a priraďuje ho holíčskému dištriktu aj Zudumericha, Zence Oppidum, Ivanus Falua, Ektelek a Zek. V 15. storočí hrozil obci zánik a jej existenciu zachránilo do osídľovania nemeckých obyvateľov. Podľa ústneho podania sa osídľovanie začalo už okolo roku 1400 až 1450, kedy okolie lesov prilákalo drevorúbačov výroba dreva, dreveného uhlia a smoly z dnešného Rakúska, ktorí v okolí Dobrej Vody Studienky vystavali obydlia. Studienka sa nachádzala po pravej strane cesty k Jurinskému mlynu, asi 150 metrov od posledného domu obce, kaplnky, smerom na juh potoku Haspruňár. Približne na jej mieste stojí dnes studňa v záhradkárskej osade. Iné ústne podanie udáva, že okolo roku 1483 z dnešného Rakúska prišiel ovčiar. Podľa tohto pastiera, ktorého prezývali Hasprunkárom, sa pomenovala i obec Hasprunka. Medzi prvých osadlíkov obce a jej blízkeho okolia však patrili Kelti, Gálovia, čo dokázal i archeologický výskum v období rokov 1980 až 1983 pod vedením doktora Leva Zachara. Keltské sídlisko sa datuje z mladšej doby železnej, latenskej kultúry 450 až 0 pred našim letopočtom. Doteraz sa za prvú písomnú zmienku o obci považovalo rok 1592 pod názvom Hausbrunn, čo je uvedené aj v trojzeskovom diele mesta obce Slovenska v poslednom zväzku. Podľa farskej kroniky sa obec v roku 1615 dostala do zoznamu obcí. Tento nemecký názov je odvodený od slov Haus, dom, domáci a Brunn, studňa, teda názov dediny pravdepodobne podnetila blízko studne. Z tohto názvu sa neskôr vyvinul maďarský názov Hasprunka. Prekladom nemeckého názvu vzniklo dnešné slovenské pomenovanie Studienka. Turci okupovali tento kraj v rokoch 1788 až 1789 a naši ľudia sa pred nimi ukrývali za múrami hradby alebo vo vode na pálaši. Na začiatku 19. storočia v nej žilo 1250 obyvateľov. Okrem poľnohospodárstva sa zaoberali lisovaním lanového oleja, tkaním konopného plátna, košikárstvom, plietli koše s korienkou borovice agáta a pálením smoly. Hoci Studienka s 1640 obyvateľmi patrí medzi malé obce Záhoria, tak je veľká počtom pamätihodností, ktorých je niekoľko.
Pozývame vás na ich prehliadku. Z najstarších kultúrno-historických pamiatok sa zachoval rímskokatolícky barokový kostol svätého Štefana Krála s ochranným múrom a barokovou zvonicou z 18. storočia. Základný kameň bol položený 13. augusta 1668 so súhlasom Juraja Selepšeniho, ostrihomského arcibiskupa a jeho vikára Jána Gubasovciho. Vysvetený bol 15. augusta 1678. V čase likvidácie mal kostol 3 zvony, ktoré sa však nezachovali. Zasvetený bol svätému Štefanovi Královi Uhorskému skrze jagerského biskupa Ferdinanda Pálfio. Kostol je stavaný v románskom slohu. Na oltári sa vypína obraz svätého Štefana a nad ním na nebo vzatie Panny Márie od maliara Františka, malovaného z Malacie. Pozornosť pútajú aj sochy svätého Ladislava Imricha. Kostol na veža je obecná. V roku 1705 pán farár Andrej Čermák dal postaviť pri kostole dve kaplnky. Jedna k úcte Matke Božej Sedembolestnej a druhá k úcte svätému Františkovi Xaverskému. Okolo kostola dal vysadiť stromy, z ktorých niektoré sú dodnes. Na fasádu kostola je pripevnený drevený misijný kríž z roku 1930. Aj pod náterom je poznať, že už je poznačený vekom. Spomenutý letopočet je vyrytý na ramenách tvare Sväté misie 1930. Na kríži je vyrytý aj letopočet ďalších misií 1943. Pred murovanou kostolnou ohradou je útlejší drevený kríž z roku 2003 s veľmi jednoduchou rezbárskou výzdobou. Dátum stýčenia kríža je na ňom zaznamenaný v tvare 4/2003 RP. Pri kostole bol v roku 1922 postavený pomník padlým vojakom z obce v tvare kríža s pietou na veľkom hranolovitom podstavci. Spredu podstavca je kamenná tabula so zakladateľským nápisom a menoslovom padlých. Z každého boku sú drobnejšie kamenné tabule s pietnými a biblickými veršami. V roku 1717 dal postaviť Andrej Chvála, majiteľ mlyna, kaplnku pri Sološnickej ceste. Kaplnka bola spočiatku drevená a po viacerých úpravách a rekonštrukciách došla až k dnešnej podobe. Posledné úpravy boli vykonané v rokoch 1913, 1958 a 1990. Kaplnka sa volá Kaplnka umučenia. V kaplnke je oltár s obrazom Krista s krížom a dva svietniky. Okolo kaplnky smerom k potoku bol cintorín. Na južnom okraji obce je liatinový kríž na kamennom podstavci. Nie sú na ňom žiadne nápisy. Kríž by mohol byť nasledovníkom kríža, ktorý je v tomto priestore na okraji intravilánu obce zakreslený na mape druhého vojenského mapovania Rakúsko-Uhorska a existoval už v prvej polovici 19. storočia.
strede obce sa nachádza liatinový kríž na kamennom podstavci. Podľa zakladateľskej tabulky ho dali v roku 1898 postaviť Ján a Anna Ivan. Podľa map existoval kríž v tomto priestore už v druhej polovici 18. storočia. Na cintoríne v obci je ústredný drevený kríž z roku 1945 s rezbárskou výzdobou. Je už poznačený zubom času, plechový korpus Krista je vyblednutý. Letopočet je vyrytý z spodnej časti spredu. Na severnom okraji intravilánu obce je drevený kríž z roku 1948. Nahradili ním starší kríž, ktorý je v tomto priestore zakreslený už na mape druhého vojenského mapovania Rakúsko-Uhorska a existoval už v prvej polovici 19. storočia. Kríž má rovnakú rezbárskú výzdobu ako ústredný kríž cintorína. V kostolnej ohrade pri múre je liatinový kríž na malom kamennom podstavci pri kaplnke svätého Františka Xaverského. Podľa miestneho nápisu na tabulke by mal byť náhrobkom farára Juraja Renka, ktorý bol správcom farnosti obce rokoch 1780 až 1833. V parku pri budove pošty je združená trojica svok svätých na samostatných murovaných podstavcoch. Najstaršia z nich bude pravdepodobne socha svätého Jana Nepomuckého, ktorej donorom mal byť v roku 1797 Ondrej Cigánek. O histórii ďalších dvoch nemáme žiadne vedomosti. Sochy svätého Vendelína a svätého Floriána mohli byť zaobstarané súčasne, vykazujú vzájomnú podobnosť, sú menšie na rovnakých murovaných podstavcoch, ktoré pravdepodobne len napodobňujú podstavec ústrednej sochy svätého Jána. V spodnej časti podstavca svätého Vendelína je zaznamenaný letopočet 1929. Obec Studienka ponúka obyvateľom a návštevníkom obce zrevitalizovaný park u svätého Jána a priľahlú ulicu v spoločensky významnej zóne v okolí budovy pošty a blízkosti kostola, obchodu, čím obyvateľom poskytuje lepšie podmienky pre život. V území boli zrekonštruované a aj novovybudované chodníky, ako aj zhromaždisko na umiestnené lavičky pred sochami troch svätcov, ako aj po obvode prilahlého lipového parčíka, pričom tieto verejné priestranstva sú určené na posedenie a stretávanie sa občanov. V rámci úpravy prvkov verejnej zelene boli zrealizované sadové úpravy na výmere 1803,6 metra štvorcového. Takto bol zrevitalizovaný obecný parčík pre oddych s nenáročnou úpravou. V živote každej obce zohrávajú dôležitú úlohu rôzne združenia. V Studienke tomu nie je inak. Polovnícke združenie Rudava pôsobí od roku 1949. Aktívna jednota dôchodcov sa nedávno pričinila o vytvorenie zbierky krojov v priestoroch obecného úradu, tak vznikla stála expozícia. Rybársky spolok obhospodaruje tri rybníky. Pravidelne organizujú slávnostné zahájenie sezóny, rybárske preteky a iné. Dobrovoľný hasičský zbor sa bývalému vedeniu obce podarilo obnoviť pred pár rokmi. Partia mladých chlapcov tak nadviazala na bohatú históriu miestnych dobrovoľných hasičov. Ďalšou organizáciou je turistický oddiel, ten onedlho oslaví štvrťstoročie svojho pôsobenia. V športe si Studienke pevné miesto udržiava volejbal, najmä ženský. Obci nechýba ani futbalový oddiel, hrácky kader podľa vyjadrenia starostu dosahuje uspokojivé výsledky. Samosprávu tešia aj úspechy stolnotenisového oddielu Senickej okresnej lige.
nový územný plán rieši rozvoj bývania. Chýbajú priestory pre kultúru. Studienka ako jedna z mála v obci regióne nemá svoj kultúrny stan. Spoločenské organizácie by si už konečne zaslúžili priestory pre podujatia ako napríklad výročia, plesy a podobne. Záhorský les nazývaný Bor je najrozsiahlejší súvislý borovicový les na Slovensku. Borovica tu rastie na ploche 40 000 hektárov. Záhoracký bor má však aj ďalšie prvenstva. Predstavuje najväčšiu plochu vytvorenú z sviatého piesku na Slovensku. Človek kráča takýmto lesom so zatajeným dychom. Preto by sme boli radi, keby ste našu obec navštívili, spoznali ju a odchádzali by ste s dobrým pocitom.